Ahojte, vítam vás pri dnešnom unboxingu. Ideme si otvárať Flycam Red King. V rámci toho, že ja mám 100-kilovú kameru teraz, takže potrebujem aj ťažký, pevný a hlavne dobre stabilizujúci stabilizátor. To bol taký jazykolam. Je to inak nový stabilizátor, vyšiel teraz v roku 2016. Posielajú to, super to posielajú. Pozrite, ako to posielajú. Posielajú to rovno v škatuli. Dobre. Posielajú to v škatuli. Čo som rád, lebo netrebám hneď na to kupovať nejaké casey, čiže to máte rovno na to caseyk, taký obal. Tu je nejaký manuálik, návody, nejaké čítanie na večer. Tuto založiť potom tento steadycam, vybavené. Všetko vieme. Tu je nejaký popruh, to je asi iba na tú tašku, že nie, keď to nenosím v ruke, ale na plece nech si to hodím. Tuto ako pozerám a nemýlim sa, čo sa asi nemýlim, lebo ja sa nikdy nemýlim. Toto budú náhradné pružiny do toho ramena. Asi keď sa to vybíva. Ako keď cigáni vybívajú nejakú budovu, tak keď sa to vybíva, tak sa to vymení. Toto sa zakladá sem a tuto sa bude zakladať ten steadycam samotný. Ideme rozbaliť ďalej, lebo takto s tým veľmi nemám čo ukázať. A ešte tu je niečo. To je imbusový kľúč a nejaké plastové pindúre, ja neviem, na čo to je fakt. Toto bude už ten Flycam Red King. To sa mi páči, ja to mám proste rád. To sú možno také malé vychytávky, ale človek sa s nich proste poteší, keď mu to tam dajú aj nejaký obal k tomu rovno. Nemusí prvé čo spraviť, keď to príde, objednávať na to obal. Tak, tu je ten flycamíček. Rovnako nejaké čítanie k tomu. Rovno tam dali Redku. Volá sa to Red King a všade na obrázkoch majú Redku. Ja neviem, pre akú firmu robili ten stabilizátor. Nejaký návod, ako to vystabilizovať správne. Ja už som stabilizátory mal aj predtým som používal Glidecam, ale mal som len HD 1000, čo je na ľahšie kamery. Toto je na riadne kravy, toto je na kamery až do 10 kg. No, tak ty závažia akože celkom požehnanie. Pozerám, že Flycam sa výrazne inšpiroval firmou práve Glidecam. Týmto spodným gripom. Inými slovami ho úplne okopíroval. Je to kov, ale nezdá sa mi, je to také akoby pogumované. Hej, že je to všetko kovové, ťažké, ale je to také pogumované, že sa to neoškrete to hneď. Aj podlahu neoškrete napríklad, keď to položí. Zase imbusové kľúče, nejaké šroubky náhradné, čo je super. Náhradné šroubky, to sa vždy hodí. Toto je šrouba na zošroubovanie zo spodu kamery. Taká somarina, ale bez toho vlastne sa nepohnete. Zase popruh, ale popruh na obal. Takže popruh na obal je v balení. Tak Flycam Red King. Pohodlný grip. Páči sa mi oproti Glidecamu, aspoň tomu, čo som mal ja, HD 1000 rade, posunú túto hornú časť, rukoviatku si viete vlastne dávať trošku vyššie, nižšie, čo pomôže vo vyvážení kamery. V rámci toho, že nebudete musieť toľko trepať tých závaží na spodok, lebo ono sa to zase nezdá, ale dá to akože zabrať. Môžem povedať z praxe, je to akože nie je to sranda s tým behať pol dňa, no. Treba cvičiť, ako ja. Dobre, takže to zašroubujeme. Ja vždycky tak od výroby presne viem, ako všetci očakávajú, ako sa to bude šroubovať. Tu je tá horná časť, ktorá sa samozrejme, tu sú posuvné lišty. Do tej strany to bude toto a dopredu, dozadu je za to táto šroubka. Takto. To je vlastne horná lišta, do ktorej prišroubujem tú kameru. Takže máme rameno a Flycam samotný. A samozrejme tu máme ešte vestu. Takže toto bude zadná časť, toto bude predná časť. Funguje to úplne takým tým štandardným klipšňovým spôsobom. Tak a teraz som už originál Robocop. Ešte keď si na to predstavím tú kameru. Flycam Red King spolu s vestou. Vidíme sa pri ďalších videách.